Dobrý deň. Rád by som všetkých pozval 6. marca o 18. hodine do Poľského inštitútu. Pozývam vás na stretnutie v Poľskom inštitúte, kde spolu s mojím kolegom a priateľom, s ktorým sa poznáme dlhé 10 ročia ešte spred nežnej revolúcie, s Michalom Vašečkom, sociológom, ale aj politológom. Spolu s historikom a politológom Jurajom Marušiakom, môjim priateľom, sa budeme rozprávať o tom, čo všetko Poľsko pre nás, ľudí s poľskými koreňmi, znamená. Budeme hovoriť o tom, čo znamená byť človekom s poľskými koreňmi na Slovensku, ale aj o tom, čo znamená byť Slovákom v poľskom prostredí. Ako nás ovplyvnilo, aký máme vzťah k poľskej kultúre, poľskému jazyku, poľskej histórii. Ako nás naša dvojdomosť ovplyvňovala, či už v pracovnom živote, ale aj v našom súkromnom živote, a ako táto dvojdomosť ovplyvnila naše videnie sveta. Čo všetko nám Poľsko dalo, možno niečo málo aj zobralo, ale rozhodne, čo stále nosíme v sebe.